Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás po dlhšej dobe u ďalšom pokračovaní tejto našej jazdeckej kariéry v hre F1 2021. Konečne je to tu, dámy a páni, konečne ste sa po niekoľkých dňoch dočkali. No a čaká nás v podstate ako keby posledný medzisezónny špeciál, pretože naposledy, keď sme sa videli pri najposlednejšom videu, či už z jazdeckej kariéry alebo z My Team kariéry, tak v obidvoch prípadoch sme tam dokončievali naše predposledné tretie sezóny. No ale ešte sme z tých tretích sezón ani z jednej kariéry neabsolovali medzisezónny špeciál. No a práve z jazdeckej kariéry nás medzisezónny špeciál čaká práve teraz. No a pýtate sa, prečo takto neskoro a v zápätí, prečo mám v hlavnom menu v podstate už ako keby tie správne obrázky priamo z hry. Pretože tento mod, ktorý vlastne menil tie obrázky v tom hlavnom menu a trošku aj poupravoval niektoré tie, či už monoposty, alebo pridal reálne logá na kombinézy jazdcov a tak ďalej, tak tento mod bol bohužiaľ odstránený z race departmentu a tým pádom, keď ešte ste ho mali akože uchovaný u seba, že ste ho mali stiahnutý a dali ste ho do hry, tak vám potom tá hra nefunguje absolútne. No a ja teraz som sa asi 3 hodiny trápil, kým som sa vôbec dostal do tejto hry, pretože najskôr som nevedel, čo sa deje, pretože ja som vlastne nahodil späť všetky módy, pretože ja som včera ešte módy nedával späť do hry kvôli tomu, že som plnil prvé challenge vlastne, čo sa týka novej tretej sezóny Podium Passu, a tam ešte boli aj nejaké tie online záležitosti z tých challengeov, a pokiaľ chcete plniť online challenge, tak musíte mať tú základnú verziu hry bez módov, a preto práve som ešte včera mal čistú hru bez módov a vlastne ju mám aj teraz, ale zase na tú jazdeckú kariéru to pre nás nemá až taký vplyv, pretože v jazdeckej kariére vlastne jazdíme za reálne skiny monopostov, ktoré sú nemeniteľné, aj keď sa mi síce podarilo nájsť jeden taký pekný mód, ktorý by vedel ako keby pozmeniť tie skiny monopostov pre aspoň tú poslednú sezónu tých reálnych monopostov, čo by bolo pekné samozrejme na druhú stranu, ale skúšal som to, ale bohužiaľ nejak to nechce zapasovať do tej hry a už som trikrát musel dneska overovať integritu hry, pretože po prvom pridaní tých módov mi absolútne tá hra nechcela spustiť, teda hra sa spustila, aj intro ešte normálne fungovalo. Až potom za introm sa mi to vždycky zaseklo pri tom varovaní pred epilepsiou a nepustilo ma ani na tú obrazovku, kde máte stisnúť ľubovoľné tlačidlo myši a potom sa vrhnúť do menu. Takže proste tam mi to furt zaseklo, a to aj z hlavne jediného dôvodu, že mi neustále tam krútilo sa koliečko loading, namiesto toho, aby som mal napísať odfajknuté, že loading complete pri tých upozorneniach úvodných, takže neviem prečo sa to deje. Ja som ten jeden mod, ten Project Mod 21 som samozrejme musel odstrániť, keďže už není na race departmente, tak som myslel, že asi kvôli nemu. Druhýkrát som skúšal dať tie módy, tie zvyšné módy, ktoré mi zostali, a plus som tam pridal aj ten mod, ten nový mod s tými skinmi reálnych monopostov. Opäť raz mi to nevyšlo. A potom znova som musel dať overiť integritu, znova som dal niektoré tie módy a zase nešlo. Takže dneska už trikrát som musel doslova preinštalovávať tie módy v tej hre. Furt to zaberie minimálne 40 minút, než sa mi to kompletne celé preinštaluje do základnej podoby hry. A ako nechcite to zažiť, pretože toto, čo som dneska zažil ako s touto hrou, tak to bolo neskutočné. Ja skúsim to urobiť tak, že urobím kompromis, a to taký, že pravdepodobne na My Team kariéru si budete musieť ešte nejakú tú chvíľku počkať, pretože tam bude pre mňa strašne dôležitý ten skin monopostu pre štvrtú sezónu nejak dostať do hry a hlavne tak, aby tá hra fungovala samozrejme. No a tam je problém v tom, že tam ešte mám aj ten mod tých vedľajších sponzorov a takisto ešte aj ten damage mod a
takisto ešte aj tie módy s tými reálnymi reklamnými banermi a sponzormi na jednotlivých okruhoch. Tie, myslím, by mali fungovať v poriadku, ale ešte keď dokončím dnešné natáčanie, tak ešte skúsim dať len čisto módy s tými reklamnými banermi a sponzormi na okruhoch, na tých doterajších, ktoré sú dozatiaľ k dispozícii v hre. A uvidím, snaď mi to pôjde, aspoň tie reklamné banery, pretože to je aspoň to jediné, ktoré by sme aspoň tak potrebovali na to, aby sme mohli aspoň tú jazdeckú kariéru dokončiť, pretože vieme, že nás čaká najkratšia sezóna, čaká nás len 10 preteková sezóna a je to posledná sezóna, takže vlastne by sme oveľa neprišli, ale v tej Mighty kariére ten skin monopost je dosť dôležitý nejako dostať do hry, takže snad sa mi to podarí, lebo ináč to nevidím potom veľmi dobre. No uvidíme. Dámy a páni, toľko to moje úvodné kecanie, ale dôležité, pretože naozaj toto není už žiadna sranda. Ten patch vždycky vie totálne rozhodiť tie módy a mne to rozhodil ale že neskutočne tie módy. A proste teraz som tak naštvatý na to, že tie módy nefungujú a že niektoré už ani nie sú podporované pre hru, že som ich musel odstrániť. A totálne ma to série. A práve teraz, keď už pomaličky sa blížime ako keby ku koncu týchto kariér, keď už nám zostávajú len posledné štvrté sezóny z obidvoch kariér. No a či to stihneme tú Mighty kariéru do konca novembra, no uvidíme. Sám som zvedavý, že ako sa mi to podarí nahodiť ten skin monopostu pre štvrtú sezónu. Snad sa mi to podarí a verím, že áno. Keď nie, tak budeme musieť nejak improvizovať a urobiť si nejaký vlastný herný design BMWčka pre štvrtú sezónu. Už samozrejme tým pádom to bude aj bez reálneho loga na poslednú sezónu, ale čo sa dá robiť, ale proste ja za to nemôžem absolútne. Proste tie patche vedia tak rozhodiť tie mody, že to je až niekedy neskutočné. No uvidíme. Dámy a páni, ale toľko to úvodných kecačiek, už poďme konečne sa venovať hlavnému bodu tohto videa. A tým je vlastne medzisezónny špeciál v jazdeckej kariére. Bude to v podstate ako keby už posledný medzisezónny špeciál, ktorý nás bude čakať v tejto jazdeckej kariére, a to z toho dôvodu, pretože nás čaká už v poradí posledná štvrtá sezóna, respektíve druhá sezóna za tým Red Bull. Tak uvidíme, ako nám to pôjde, snáď nám vyjednávanie dopadne dobre. No a ja si myslím, že asi bez zbytočných kecov a zdržovaní sa na to môžeme konečne vrhnúť. Ja dúfam, že ste pripravení, ja takisto, no a v podstate môžeme ísť na to. A ešte si počkajme, kým dohrá pesnička. Je to tam, pesnička dohrala, no a poďme na to. Takže poďme pokračovať našej jazdeckej kariére. No a vraciame sa späť do tímového zázemia, kde sme úspešne absolvovali všetkých 16 zastávok v tejto tretej sezóne 2023 našej jazdeckej kariéry. No a my sme už tak trošku aj sa posunuli časom dopredu, keď sme končili najposlednejšie video z obidvoch kariér a urobili sme to v obidvoch kariérach tak, že sme vlastne sa trošku nahodili kúpredu, ako keby, že sme už ako keby len pár dní pred koncom sezóny, lebo my sme ono, tuším, v obidvoch kariérach končili tak niekedy koncom novembra kalendárovo a sme už takmer v polke decembra. Takže trošku sme sa nahodili kúpredu, aby sme potom nemuseli to všetko prebiehať priamo počas tých medzisezónnych špeciálov. No a sme tesne pred vyjednávaním kontraktu na našu poslednú štvrtú sezónu. Keďže vieme, že nás bude čakať tá najkratšia 10 preteková sezóna, tým pádom toto bude v podstate naše ako keby posledné vyjednávanie kontraktu tejto kariére, pretože už tým pádom, keďže máme len 10 pretekovú sezónu, tak už to znamená, že po polovici tej štvrtej sezóny, teda po 5 pretekoch z 10, už prestupové obdobie to polosezónne mať nebudeme. Takže to je aspoň jedna super vec, takže tak. Ale predtým, než pôjdeme na to, tak ešte si trošilinku zhrnieme, keďže sme už pár dní v obidvoch kariérach neboli, tak si trošku zhrnieme, ako vlastne dopadla tá tretia sezóna. Tak poďme na to.
Takže čo sa týka správ, tak už vieme, že v obidvoch kariérach nám súčasne končí Valtteri Bottas vo Formuli 1, čo znamená, že v obidvoch kariérach bude jedna voľná sedačka o jeden z najlepších tímov v štartovom poli Mercedese. Tak to som veľmi zvedavý, že kto dostane tú sedačku. Buď to bude nejaký z reálnych jazdcov, alebo sa dožijeme nejakého nového jazdca z Formuly 2. Uvidíme. Čo sa týka továrni, tak na konci tejto tretej sezóny, respektíve našej prvej sezóny za tým Red Bull, končíme pomerne dobre s tými továrňami. Spoľahlivosť máme továreň kompletne na všetky tretie úrovne a na spec 3, takže paráda. A vlastne všetky továrne máme na maximálnu spec 3. Čo sa týka aerodynamiky a šasy, tak tam nám ešte chýba tretí level build time a resource point generation. A u motora nám chýba už len tie vývojové body, alebo generácia vývojových bodov. Čo sa týka vývoja, tak máme tu zmenu pravidiel na nadchádzajúcu sezónu 2024 ohľadne motora a spoľahlivosti. Čo znamená, že nám zmiznú tam tie úplne dolné upgrady z obidvoch oddelní, keďže sú to jediné dva, kde vám chodia tie upgrady aj z továrne. No a o tieto vieme, že prídeme, o celý tento riadok v podstate prídeme a takisto aj u spoľahlivosti presne to isté. Nepodarilo sa nám zachrániť dve súčiastky, ale našťastie len tie najlacnejšie súčiastky v úvodzovkách u spoľahlivosti, ale tie našťastie nemajú dopad na vašu rýchlosť v tej pomyslnej tabulke výkonnosti, takže to nás až tak srať nemusí. Takže prídeme o dva upgrady, ale to mi až tak nevadí. Tie najdrahšie a tie najdôležitejšie sme našťastie zachránili, pretože prevodovka tá sa nám opotrebováva úplne pomaly a vlastne keďže budeme mať len 10 pretekovú sezónu, tú poslednú štvrtú, to znamená, že tam tá prevodovka nám určite tá jedna vydrží možno aj na celú sezónu, takže tam žiadny problém nevidím. No a kontrola elektroniky to je najpomalšie opotrebovajúca sa súčiastka z tých 6 základných motorových, takže to tiež žiadny problém si myslím a na 10 pretekovú sezónu myslím si, že by to malo v pohode vydržať. No a o všetkých týchto 8 z tohto posledného riadka prídeme, keďže nás čaká zmena pravidiel a tieto továrenské upgrady sa adaptovať nedajú, pretože ich dostávate zadarmo počas kariéry. Čo sa týka šasy, tak tam máme celkovo 14 z 21 upgradeov, čo je celkom slušné a u aerodynamiky nám chýbajú už len posledné 3, to znamená, že máme 16 z 19. Tak to by bolo, čo sa týka vývoja. Čo sa týka nášho tímu, tak nachádzame sa tak v strede pola. Sme na 5. mieste, pred nami McLaren, Ferrari, no a najrychlejšie dva týmy Mercedes a šokujúco náš bývalý tím z prvých dvoch sezón Alfa Tauri na maximálnej špici. Takže naozaj masaker, no a hlavne to, čo predvádzala Alfa Tauri v druhej polke tejto sezóny, tak to bolo niečo neskutočné. No a tu súhrn nášho vývoja našej prvej sezóne za Red Bull. Takže ako vidíte, začali sme skoro na vrchole, dalo by sa povedať, ale pozrite sa na tú Alfu Tauri. Tá ešte bola na hrane ako keby na hrane s Alpinom a potom rázom začala zvyšovať svoje upgrady a rázom sa dostali na absolútny vrchol, na prvé miesto pred Mercedes tesne v závere sezóny, takže naozaj masaker, niečo neskutočné, naozaj perfektný posun napred, musím povedať. Čo sa týka súčiastok, tak zvládli sme to, napriek tomu, že to bola až 16 preteková sezóna, sme to zvládli bez penalizácie, takže úplná paráda, z toho mám veľkú radosť. Čo sa týka prevodovky, tak zvládli sme s jednou jedinou tréningovou prevodovkou celú sezónu a s dvoma pretekovými, takže takisto paráda. Čo sa týka kontraktov, tak náš tímový kolega Yuki Tsunoda Mak úplne nespokojný, 51 fokus iba, jeho tržná hodnota vyše 9 miliónov, naša tržná hodnota 13,5 milióna. No a poďme sa ešte raz pozrieť na konečné poradie šampionátu, tu to máme, takže stali sme sa majstrami sveta, aspoň to, keď už sa nám nepodarilo naprieč Alfou Tauri získať ten pohár konštruktérov, takže aspoň niečo. Vicemajstrom sveta sa stal Max Verstappen, tohtoročný nový jazdec Alfa Tauri. O 6 bodov porazil svojho kolegu Pierra Gaslyho, k-
ktorý získava bronzovú tretiu priečku, zemiaková medaila pre Charlesa Leclerca 129 bodov, no a Valtteri Bottas lúčiaci sa, keďže má zašetnuté to svoje meno aj pozíciu, tak Valtteri Bottas sa lúči so svojou kariérou na 5. pozícii v šampionáte so 126 bodmi. Šiestýho kolega Lewis Hamilton, takže aspoň porazil svojho tímového kolegu na jeho poslednú sezonu, čo poteší. 7. Sainz, 8. Norris, 9. Alonso, no a prvú desiatku zatvára Daniel Ricciardo. 11. Stroll, náš tímový kolega, trošku sa už postupne v závere sezóny zlepšoval, už trošku tie výkony išli nahor a už začal pravidelne bodovať, tak aspoň pár bodíkov doniesol. No a celkovo skončil na mojom najobľúbenejšom čísle, by the way, na 12. mieste, 43 bodov pre neho. 13. Ocon, 14. Russell, 15. Perez, 16. Vettel, 17. Schumacher, 18. Giovinazzi, no a potom 19. Mazepin, no a na poslednom 20. mieste Nicolas Latifi len s dvoma bodmi. No a napravo pohár konštruktérov, Alfa Tauri vyhrala pohára konštruktérov so 426 bodmi. Náš Red Bull sa stal vicemajstrovským tímom, druhé miesto 385 bodov, za nami na bronzovej tretej priečke Ferrari 238 bodov, zemiaková medaila pre Mercedes 235 bodov, takže veľmi tesná bitka medzi Ferrari a Mercedesom, ale nakoniec to Ferrari zvládlo o 3 body. 5. McLaren 138 bodov, 6. Alpine, 7. Aston Martin, 8. Alfa Romeo, 9. Williams a posledný 10. Haas. No a tu si v tejto peknej excelovskej tabulke ešte raz môžete prehliadnúť všetkých jazdcov a ich jednotlivé pozície v pretekoch v jednotlivých súťažných víkendoch. Čo sa týka trofejovej miestnosti, tak bola to viac menej skoro čisto pódiová sezóna, dalo by sa povedať, pretože ako vidíte, začali sme prvá tretina sezóny bola perfektná. Prvá tretina sezóny 6 pretekov, 6 víťazstiev. Potom jedno zaváhanie v Rakúsku za hustého lejaku, kde nám to vôbec nevyšlo, aspoň to 5. miesto sme uhájili. Potom znova potom krásna miešanica pódiových pozícií, víťazstvo v Británii, bronz v Maďarsku a striebro v Belgicku. Potom zase tesne pod pódium, po tesnom súboji so Sainzom, 4. miesto v Holandsku. Potom bronz v Taliansku, víťazstvo v Singapure, bronz v Japonsku a uzavreli sme sezónu dvoma víťazstvami v Mexiku a v Austrálii, ale už nám to bohužiaľ nestačilo na Alfa Tauri, takže museli sme sa s tým zmieriť. Čo sa týka rivalov, tak mali sme tuším troch rivalov v tejto sezóne a všetkých troch som porazil, čo znamená, že zatiaľ som zdolal celkovo za 3 sezóny všetkých 8 rivalov, takže paráda. No a tu naše štatistiky na konci tretej sezóny vyzerajú takto. 3 majstrovské tituly, to znamená, že sme zatiaľ v každej sezóne tejto jazdeckej kariéry získali titul. Toto by mohli nejak upraviť alebo dať tam akože záložku, že v tom týme ste získali toľko pohára konštruktérov, pretože 0 je nesprávne, keďže my sme v obidvoch prvých sezónach za Alfa Tauri sa nám podarilo získať pohára konštruktérov, len hra to už berie, že ste v novom týme a za ňo ste žiadny pohár konštruktérov nezískali, takže mohli by tam dať nejakú tú históriu tých pohárov konštruktérov v jednotlivých týmoch, že koľko ste v danom týme získali. To by myslím si, že nemal byť žiadny problém to tam nejak pridať do ďalších ročníkov, tak uvidíme. 27 pole position, 913 bodov, 30 víťazstiev, 36 pódiových umiestnení, priemerná cieľová pozícia aj štartová druhá. 4751 odjazdených kilometrov, 24 najrychlejších kôl, 897 odjazdených kôl a už sme súčasťou dvoch tímov, najskôr to bola Alfa Tauri a teraz to bola Red Bull. No a v Red Bulle chceme zostať aj do ďalšej sezóny, tak snad sa nám to podarí. No a čaká nás, dámy a páni, vyjednávanie o kontrakte, takže už sa na to poďme konečne vrhnúť, tak poďme na to. Takže čaká nás obnovenie kontraktu, buď s našim tímom, alebo kontaktovať iný tím. Chceme zostať v Red Bulle, to vieme, aby sme naplnili náš plán tejto kariéry, tak snad sa nám to podarí. No a chcú od nás aspoň 5. pozíciu v šampionáte do ďalšej sezóny a naša tržná hodnota presne 13,5 milióna. Tak, poďme na to, dámy a páni, poďme na to. Takže poďme vyjednávať, poďme kontaktovať náš tím, ktorý má záujem s nami predĺžiť kontrakt.
takže chcú, aby mali aspoň 13,5 milióna, alebo ja mám požiadavku aspoň 13,5 milióna a tým považuje aspoň 12. level osobnej popularity, máme 20., takže žiadny problém. No a máme tu na výber, že či na výber navýšenie nášho platu buď na 14,25, 14,75 alebo 15,25 milióna. Tak čím vyšší risk, tým je to ťažšie, ale tým by ste získali viacej peňazí na tie perky. Skúsme, dámy a páni, dať tú najvyššiu hodnotu 15,25 milióna. Poďme si brutálne navýšiť náš plat a uvidíme, že čo na to povedia. Posielame požiadavky a nesúhlasia s tým. Nesúhlasia s tým, sú nahnevaní, je to na nich príliš veľa, takže budeme to môcť skúsiť buď zajtra, alebo skúsiť vyjednať kontrakt ešte s iným tímom. Ale ako som povedal, s iným tímom nemáme záujem aktuálne vyjednávať kontrakt, takže poďme pretočiť o jeden deň kupredu. OK. We've had the new parts come through the fabrication process. Ďalší deň máte opäť raz ďalšiu šancu vlastne. Máte ďalšiu šancu ich kontaktovať, tak poďme na to. Takže pokus číslo 2, dámy a páni. They're happy to enter into negotiations with us. Takže stále chcú s nami vyjednávať, čo je fajn. Len už každý ďalší pokus, ktorý vám nevíde s tým istým tímom, tak vám trošku ako keby zníži tá hra tie finančné náklady. Z 15,25 milióna tam dali tu najvyššie riziko na 15 miliónov, tak poďme skúsiť znova 15 miliónov a uvidíme. Ešte raz skúsim vysoké riziko, ale podľa mňa to asi nevíde. Jasne, že nevíde. Takže odmietli nás po druhý krát a ešte tuším, tam sú 2 dni k dispozícii, tak poďme na to. Pokus číslo 3. Pokus číslo 3. Do tretice všetko najlepšie, uvidíme. Tentokrát skúsime len to stredné riziko. Nám sa už tuším raz stalo, že aj keď sme dali nízke riziko, tak nás neprijali, takže skúsme stredné riziko na tretí pokus a uvidíme. Posielame požiadavky a s týmto už súhlasili, super, paráda. Takže je to tam, dámy a páni, takže so stredným rizikom už súhlasili, je to tam. No a tým pádom máme podpísaný kontrakt, síce tu píšu na ďalších 8 súťažných víkendov, ale v skutočnosti až na 10, keďže už my budeme mať tú poslednú sezónu kompletnú 10 pretekovú, teda len tú najkratšiu, kde nebude to polosezónne prestupové obdobie. Takže tým pádom náš kontrakt 14,25 milióna, tržná hodnota 13,5 milióna, no a získavame celý milión na perky, čo je super. No a síce je tu napísané, že zmluvu máme na 134 dní do 19. júla, ale v skutočnosti to bude na celý ďalší rok, keďže bude len 10 preteková sezóna, takže tak. No a máme vyše milióna na perky, čo je super, super. Takže pokračujeme buď v jednom alebo druhom z týchto, buď mapovanie motora alebo development feedback na maximálny tretí level, media coaching to nepotrebujeme a social media to už tiež nepotrebujeme, keď máme taký vysoký level popularity, tak určite development feedback, čo nám o 50% zvýši boost našich vývojových bodov, bude to stať 850 000, tak poďme to potvrdiť. Tým pádom development feedback máme na maximálny tretí level a keby sa ešte podarilo do konca kariéry pri tom poslednom prestupovom jednaní, ktoré nás ešte bude čakať v závere tej štvrtej sezóny, tak ešte tam by sme mohli získať nejaké peniaze a zakúpiť si potom aj maximálny level mapovania motora. Tak uvidíme, či sa nám to podarí, ale toto základné už máme hotové, ešte to mapovanie motora a bolo by to všetko super. Takže poďme pokračovať. Takže kontrakt obnovený, dámy a páni, takže paráda. Tým pádom zostávame v týme Red Bull aj pre nadchádzajúcu štvrtú sezónu, čo veľmi radi vidíme aj počujeme. No a to by malo byť, dámy a páni, ak sa nemýlim, naozaj všetko, čo sa týka tejto tretej sezóny. Všetko sme si povedali, všetko sme si zhrnuli, takže ja si myslím, že asi bez zbytočných kecov a zdržovaní sa môžeme rovno presunúť už na záver tejto tretej sezóny, takže poďme naposledy odsimulovať. No a je to tu, dámy a páni, je to tu.
pred nami koniec tejto tretej sezóny. No a posledné, čo nám zostáva urobiť, je len ukončiť túto tretiu sezónu. No a poďme tak aj učiniť. Takže lúčime sa s tretou sezónou 2023, ktorá v tejto chvíli končí. No a vysoký boost na naše konto a blížime sa k 21. levelu popularity, čo je super. No a tu ešte vyhodnotenie našej sezóny spoločne s Cunodom, tak poďme sa na to mrknúť. Takže pre mňa 10 víťazstiev zo 16 pretekov pre Yukiho 0, ja 9 pole position, Yuki 0, potom 342 bodov pre mňa a 43 od Yukiho. No a ja som v šampionáte skončil prvý a on 12. No a podarilo sa nám získať len majstrovský titul tentokrát, takže tak. Takže je to tam, dámy a páni, takže sezóna číslo 3 je na konci, no a tým pádom sa presúvame už v tejto chvíli na štart novej a v zápäti poslednej štvrtej sezóny 2024. Tak poďme na to. No a ako som spomínal, tak posledná sezóna bude najkratšia, bude mať len 10 pretekov. Tá, no a poďme si navoliť jednotlivé trate, ktoré nás budú čakať počas tejto poslednej sezóny. Tak poďme na to, najskôr si všetko vypneme, aby sme sa potom ľahšie orientovali. Takže poďme na to. Máme na výber z 23 okruhov, pardon, z 24, čo je slušný výber teda. Takže v Číne sme už jazdili v tretej sezóne, takže tam určite tentokrát nie. Vrátime sa po dlhej dobe do Bahrajnu na štart sezóny, takže hneď nočná show na úvod sezóny. No a ako som sľuboval, tak keďže je to posledná sezóna, tak v obidvoch kariérach budeme mať všetky tie tri okruhy, ktoré boli postupne pridávané do tejto hry, čo znamená, že aj Imolu, aj Portugalsku, aj Saudskú Arábiu už tentokrát uvidíme v kariérach. Takže Imola, Portugalsko nesmie chýbať. A aby sme aj dokončili ten Pirenejský poloostrov, tak dáme si aj Španielsko. Dobre, to by sme mali. To už máme 4 trate, OK. Monako tentokrát určite nie, Kanada samozrejme nesmie chýbať, Rakúsko nesmie chýbať. Čo dáme ďalej? Maďarsko, uvidím, Taliansko nesmie chýbať samozrejme. A ako som sľuboval, tak aj plním, Saudská Arábia nesmie chýbať, to už máme 8, no a ešte 2 nám zostávajú. Tak dajme si, Azerbajdžan, tam máme pomerne šťastie v obidvoch kariérach v tomto ročníku, tam sa nám pomerne dobre darí. No a dáme si ešte aj Maďarsko, aby sme mali obidve takmer domáce veľké ceny. Takže tak, takže dámy a páni, toto je náš kalendár pre poslednú štvrtú sezónu. Bahrajn, San Marino, Portugalsko, Španielsko, Azerbajdžan, Kanada, Rakúsko, Maďarsko, Taliansko a zakončíme túto kariéru na zbrusunovom okruhu Saudskej Arábie v Jeddahu. Presne ako som sľuboval a takýto istý koniec kariéry nás bude čakať aj v štvrtej sezóne My Team kariéry, kde takisto posledné preteky sezóny budú práve v Saudskej Arábii, takže máme sa na čo tešiť, takže to by sme mali, dámy a páni, takže kalendár navolený, takže poďme great, to potvrdiť. That's everything we need. You can go back and edit anything we've done so far and we'll come back here at the start of each season. But if you're ready to go, hit advance to head to Team HQ and we can start our push to the top of Formula 1. Neboj. Takže čo sa týka našich základných informácií, takže toto nám zostáva. Náš avatar, takisto aj naša krajina Slovensko zostáva, aj naša menovka Matúš Šalamón zostáva, aj prezývka, ktorú nemáme žiadnu. A číslo jazdca, neviem, či mi to teraz hra ponúkne, že či si môžem dať číslo 1 na svoj monopost. Tuším, mi to ponúkne hra až keď, lebo tu si to vybrať nemôžem osobne, mám stále tú 12-ku, takže zatiaľ si ju nechám 12-ku, ale keď mi hra ponúkne, tak po vzore Sebastiana Vettela, ktorý po svojom prvom titule v Red Bulle získal majstrovský titul, tak si dám aj ja tentokrát na túto poslednú sezónu číslo 1 na kapotu, takže zatiaľ 12-ka, ale tuším, keď dáte advance, tak tam vám tuším potom vyskočí okienko, že či si chcete dať jednotku alebo nie na váš monopost. Takže tak, takže tu je to všetko v poriadku, OK. No a čo sa týka príľby, tak vzhľadom na to, že teraz nemáme tie
nemám tie módy, tak sa mi vrátili všetky originál príľby do hry. Takže sme v Red Bulle, Ricciardo, Russell, tu sú, už sa mi podarilo získať obidva príľby tých dvoch jazdcov z tejto tretej sezóny pódium pasu. Tak vieme, že Ricciardo kedysi jazdil v Red Bulle s Vettelom, tak prečo nie? Dajme si Ricciardovú príľbu, tá je veľmi pekná, taká trošku divoká, ale taká celkom zaujímavá. Keďže Ricciardo kedysi jazdil v Red Bulle, tak aspoň nemusíme upravovať, aspoň už máme automaticky ten skin urobený. Takže konečne zmena, kde sme po prvých troch sezónach mali furt tú istú príľbu, tak teraz trošku zmena na štvrtú sezónu. Póza nám zostane tá istá, potom pódiová emócia sa takisto meniť nebude, no a víťazná rádiovysielačka zostane tak i tiež tá istá. Get in there, Jeff! Takže tu takisto není treba nič meniť, OK, takže to by sme mali. Tak snad som na nič nezabudol, no a poďme pokračovať. Áno, je to tu, takže prajete si zmeniť vaše číslo. Vzhľadom na to, že sa vám podarilo získať majstrovský titul predchádzajúcej sezóne, tak máte právo si zvoliť číslo 1 na vašu kapotu. Chcete tak učiniť? Áno. Tak je to tam, dámy a páni, tým pádom budeme mať krásnu jednotku na túto štvrtú sezónu, na čo sa mega teším. No a čakajú nás zhruba 3 týždne do štartu tejto sezóny. Čaká nás odhalenie monopostu, pár príplatkov a takisto aj 3 upgrady továrni, takže paráda. No a Valtteri Bottas ukončil svoju kariéru, nám tu hovoria, takže tým pádom sa poďme v podstate okamžite pozrieť, že aké budú jazdecké zmeny pre túto sezónu a u týchto šasí aerodynamika aj motor bude upgrade generácie vývojových bodov. Yes, super. Čím viacej vývojových bodov, tým lepšie. No a tým pádom to znamená, že sme prišli o 2 súčiastky, ale zachránili sme ďalších 12, takže paráda. A poďme sa pozrieť na ich ceny. 2020, OK, 2080 aj s 8% zľavou, fajn. A u motora sme zachránili všetky súčiastky, pričom sme prišli o tieto samozrejme, keďže tie sa nedali zachrániť, takže tu sme všetko zachránili a tu sme prišli takisto o všetkých týchto 8. OK, ale počas sezóny by ešte nejaké tie mali prísť, takže to by nemal byť žiadny problém. No a tým pádom, že sme prišli o tie súčiastky motora, tie, ktoré sa nedajú adaptovať, tak sme zhruba zostali podobne na tom, ale Mercedes sa vrátil späť na čelo na prvé miesto v tej výkonnosti, ale my sme ako dosť ďaleko za tým McLarenom, musím povedať, trošku zaobchádzame ako keby, alebo zaobstávame, no uvidíme, snad sa nám to podarí dobehnúť, uvidíme, no a súčiastky máme z Brusu nové všetky, takže všetko začína od nuly znova, takisto aj prevodovka. No a našim tímovým kolegom zostáva Yuki Tsunoda, takže už jedna vec zistená. A máme kontrakt na 279 dní, teda do pondelka 13. decembra, čo je ďaleko. Naša tržná hodnota 13,75 milióna, u Yukiho je to vyše 9 miliónov. No a poďme sa pozrieť na prípadné zmeny, že či nejaké nenastali, čo sa týka prestupov. Tak poďme na to. U nás v Red Bulle žiadna zmena, ja a Tsunoda, potom Alfa Tauri, Verstappen, Gasly, žiadna zmena, potom Leclerc a Sainz vo Ferrari, žiadna zmena, Norris, Rick a pozor, už tu máme prvé zmeny, dámy a páni, Ricciardo prestúpil do Mercedesu ku Hamiltonovi, tak wow, tak toto je mega, tak to je mega prestup a Alonso do McLarenu. Zase do McLarenu Alonso, to snad není pravda, to po tretíkrát za svoju kariéru je Alonso McLarene s Norrisom, tak to je neskutočné. A Russell dostáva šancu vo vysokom týme v Alpine spoločne s Oconom, tiež zaujímavý prestup. Potom ďalej, čo tu máme obidvoch, vidno Perez a Giovinazzi v Alfa Romeo, tam sa nič nemení. Potom Haas, Schumacher, Mazepin, tam sa tiež nič nemení. Williams, Latifi a Guan Yu Zhou dostáva svoju príležitosť z Formuly 2 vo Williamse. A už vieme, že Guan Yu Zhou bude jazdiť budúci rok v Alfa Romeo s Valtterim Bottasom v realite, takže trošku napodobnenie reality, ale do iného týmu ide. No a posledné, čo sme, Aston Martin, Stroll a Vettel, takže tam sa nič nemení. Takže niektoré zaujímavé prestupy, tak najviac ma dostalo Ricciardo do Mercedesu
a Alonso už po tretíkrát za svoju kariéru do McLarenu, OK. No uvidíme, aká bude obnovená spolupráca Alonza s McLarenom, tak to som veľmi zvedavý. Ale dozvieme sa čoskoro. No a my už poďme na to, dámy a páni, čaká nás prvá simulácia kalendára v tejto novej sezóne, tak poďme na to pomaličky. Máme tu náš vôbec prvý príplatok v tejto sezóne, máme 1232 bodíkov, ale za to si tuším nič nekúpime, pretože už veľká väčšina tých upgradeov, čo tam máme, tak sú nad 3000 a viac. Niektoré s miernymi zľavami tak môžu byť aj za trošku menej, ale už tak či tak sú tie ceny obrovské neskutočne. Takže tak. OK, fajn, to by sme mali. Máme nejakú správu, a to od Christiana Hornera úlohy na túto štvrtú sezónu. A máme sa opäť držať špičky našej tabulky, alebo špičky pola, tak budeme preto robiť všetko. No a je to tu, dámy a páni, čaká nás odhalenie monopostu pre našu štvrtú sezónu, tak poďme na to. No a v podstate ako keby naposledy v tejto jazdeckej kariére si poďme odhaliť náš monopost pre sezónu číslo 4, ktorý už vieme, ako bude vyzerať, ale len tak schválne si ho poďme ukázať, tak poďme na to. Tak privítajte našu krasavicu, presne tú istú krasavicu, ktorú sme mali aj v predchádzajúcej sezóne, ale predsa len je tam jeden maličký rozdiel, dámy a páni, a ja ho už stadiaľ to vidím, je to na tej kapotke, kde je anténa a presne v jej strede na miesto 12-ky tam svieti len jednotka, dvojka nám odišla, a to z toho dôvodu, že sme sa rozhodli si dať na túto poslednú sezónu ako uradujúci majster sveta číslo 1, takže tým pádom jednotka na našej kapote a vlastne všade, kde naše číslo je k dispozícii vidieť, takže jednotka pre štvrtú sezónu tejto jazdeckej kariéry, takže paráda. No a my poďme ďalej, čaká nás ešte posledný príplatok 22. marca. 700 bodíkov, super, máme necelých 2000, ani to nám na nič nestačí, takže pokračujeme rovno ďalej, tu budú tie 3 upgrady továrni, super. No a tým pádom máme motor takisto na maximum a takmer už aj aerodynamiku a šasy, no a tu už nám zostávajú len posledné 2 upgrady továrni, aerodynamiky aj u šasy, obidvoch prípadoch je to build time, teda rýchlosť dokončenia tých súčiastok. Tým pádom budeme teraz už týždeň dostávať 1000 vývojových bodov, tak ty si kokot, tak to už sa hneď lepšie na to bude pozerať. 1000 za každý týždeň, po piči akože. Takže toto už tieto upgrady už nie sú také dôležité, to build time, ako samozrejme, že čím rýchlejšie máte tie upgrady dokončené, tým lepšie, ale samozrejme nemyslím si, že tak rýchlo ich dajú tieto upgrady továrni zahájiť, takže myslím si, že asi možno sa ich nedočkáme ani do konca kariéry, uvidíme, takže tak. Tak je to tam, dámy a páni, posledný deň, poďme to dosimulovať. No a máme tu náš prvý súťažný víkend tejto poslednej sezóny číslo 4 a tým je nočná veľká cena Bahrajnu, ktorá nás čaká pravdepodobne zajtra, ale keď tak až po tréningoch na veľkú cenu Kataru, ktorá sa tento víkend bude reálne jazdiť, ktorú hre bohužiaľ pravdepodobne neuvidíme a s najväčšou pravdepodobnosťou ani Turecko neuvidíme v hre, čo je tiež veľká škoda. Takže tak, dámy a páni, to je pre dnešok už naozaj všetko, už ďalšie video dneska nebude, a to z toho dôvodu, že už je pomerne neskoro, už je po 7 hodine večer a väčšinou po 7 večer už nezvyknem natáčať, jedine, že by som streamoval samozrejme. A z toho dôvodu som dneska nenatočil medzisezónny špeciál k My Team kariére, pretože tam chýba proste ten mod toho skinu monopostu pre 4. sezónu.
a kým sa mi ho nepodarí dať do hry, tak potom asi budeme musieť zaimprovizovať, že si vytvoríme niečo vlastné z tých skinov, čo sú k dispozícii v hre. Takže je to škoda, ale ešte sa s tým do zajtra pokúsim nejak vyhrať a snad sa mi to podarí, ale nezaručujem samozrejme, takže uvidíme, ako mi to vyjde. Dámy a páni, to je pre dnešok naozaj všetko. Ja sa s vami pre dnešok lúčim. Pokiaľ sa vám dnešné jediné video z F1 2021 z tohto medzisezónneho špeciálu z jazdeckej kariéry páčilo, tak nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakom video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho zabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové video na kanáli, plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, to už dámy a páni naozaj všetko, ja sa s vami prezatiaľ lúčim, verím, že sa vám dnešné video páčilo. No a budem sa na vás tešiť pravdepodobne zajtra, kedy by sme mohli aspoň s touto jazdeckou kariérou sa pohnúť dopredu, kde by sme aspoň odjazdili dva preteky. Uvidíme, ako budem stíhať. Majte sa krásne, užite si pekný zvyšok dnešného večera, no a do ďalších videí, či už z jednej alebo druhej kariéry v F1 2021 zatiaľ do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.